No, ja by som povedal mladým ľuďom, že ak toto pozeráš, zober si príklad z toho, čo som povedal, začni investovať skôr, ako si myslíš, lebo si myslíš, že máš čas, ale nemáš. Nikto z nás nemá na nič čas tak dlhý, ako si myslí. To je za mňa akože veľmi dôležité si uvedomiť, že ty keď máš 20 alebo 18 rokov, tak to neznamená, že ešte máš na to a to čas. Že čím skôr sa tomu začneš venovať a zistíš aspoň cestu, ktorou chceš ísť, alebo čo ti vyhovuje, je dôležité už len ten prieskum si urobiť, že čo ťa vlastne baví, lebo dneska podľa mňa strašne veľa mladých ľudí má problém s tým, že oni ani len nevedia, akou cestou by chceli smerovať. To je jedna vec. A druhá vec, že ak môžeš začať investovať nejakým spôsobom, aj keď po 10 eurovkách, tak proste je dôležité to spraviť, lebo tie zábezpeky toho, že sa budeš mať jedného dňa dobre, nezávisia od toho, či budeš mať 2 alebo 3 vysoké školy. Samozrejme vzdelávať sa je dobre, ale je to presne o tvojej aktivite alebo o tom, akým smerom sa vydáš a jak rýchlo tomu pôjdeš naproti. Že čím neskôr si to uvedomíš, že tomu šťastiu treba ísť naproti a tým rozhodnutiam treba ísť naproti, tak tým lepšie pre teba, že proste čím skôr toto pochopí človek, tak je to podľa mňa, lebo dneska, keď sa opýtam deciek vo veku 13-14 rokov, že my už, alebo teda mne príde, že ja už som v tom veku vedel, že chcem robiť hudbu, lebo ma strašne bavila, že mal som v tom jasno, ale dneska mi príde, že mladí ľudia v tomto veku, že vôbec netušia, že čo by chceli a podľa mňa je to tým pretlakom informácií, ktoré majú na sociálnych sieťach a podobne, že oni majú tak veľký príjem informácií, že v tom zmetku si vybrať, akože musí byť ťažké, ale že čím skôr zistíš, čo ťa baví, alebo čím skôr poješ niečomu naproti, tak tým je to lepšie pre teba a netreba sa chlácholiť tým, že máš čas, lebo nemáš.